Na dнешкajšej schádzky odboru za informovanie Nacionalného sovitu Rusnácoch prilepený zapisník zo konstitutívnej schádzky toho odboru a potom prisutní členi rozpatrali rýžni projekty médií, ktorí konkurujú za sredstva dohorodu Nového Sadu i Ministerstvo kultúry i informovania. Odbor za informovanie dával dumanie o 6 projektoch. Členi dali pozitívne dumanie na projekt Ku médií zo Skuli, potom na projekt Radija Fruška Hora, Radija Klik i Društva novinárov Vojvodiny, a nepotrimali projekty televiziji Kanal 9 i portalu Šesta dimenzija. Predsjedatelj odboru Jakim Vinaji poinformoval členoch o schádzky so predstaviteľami Budnjevackého radija i po takým príkladu by mohlo formovať i Ruten radio. Procedura je bar skomplikovaná i toto, co som še nenazdával, to, že treba na počátku znali sme, že bude ukladanie, ale sme neočakovali, že to bude baš teľo ukladania. Druhé, spôsob formovania zavíši na jaký spôsob, že formuje radio, od toho bude zavíšiť, že na jaký konkursy sme hodní konkurovať za financií, ktorí nám neobchodní. Za počiatok môže byť, by sme mohli pokryť tí počátni trošky zo budžetu za toho odboru za informovanie. Medzi tým to môže byť nebude ani dostatočné za počiatok, takže budeme še baz operať na to tí konkursy, takže hovorím, je tu ešte roboty, ale holem známe, že jaký máme opcii i musíme vybrať opciu, zo ktorú všetci budú zadovoľní, zo ktorú môžeme konečno rušiť. Poneže še ešte vše nezna, s jakým budžetom rozpoláha odbor za informovanie, nemôže točno povesti, aký budú konkrétne aktivnosti u tým roku, ale fakt, že akcent bude na formovanju radija po ruski, odnosno Ruten radija.